Ja som 20 rokov hral hokej a teraz som sa vrátil do Trenčína a zistil som, že to, na čo sa najmenej teším, je hokej. Tak som tú zmluvu s Duklou na ďalšiu sezónu nepodpísal. Nemôžeš tam napísať, že budem pol roka mimo, vyhodia ma z klubu. Ja nebudem klamať. Karol! A deti máš? Nemám. Kinder haben, jetzt, ja od nein. Lucia, ešte jednu alebo dve sezóny. Ale ja ti kašlem, Evald, na ten tvoj fotbal. Daj, zmizni. Tú Majeríkovú ponuku vezmem. Prosím? Oco? Tomáš, z tej prípravky ma vyhodili. Majerík o tom vie a napriek tomu mi dal šancu. A ty si už úplný debil, alebo áno? Však jej povedz, že potrebuješ posudok a preto s ňou spíš. Ty mu ten papier dáš a on ťa nebude ťahať za nos. Myslíš, že keď som hral celý život hokej, tak musím byť úplne vypatlaný? Povedala som niečo také? Ty mi skrátka neveríš, že to dá. Hej! Čo robíš? Hej, no, som ti robil! Som ti robil! To si nemá! Hej, čo je? Odzavolaj riaditeľa! Si zvláštny, vieš o tom? No, tak živa som čudák, ja s tým žijem. Toto mi pod... Hej, jasne, daj sa. To za ťa pripravil Pišta. Pišta, super. Super. Mám krčmu. Stalo sa, že zbalím vlastného otca. No, ja neviem, to je... Čo si myslíš, že na to nemám? Lea! Lea, čo to robí? Čo, Lea, jak Lea? Ahoj, oci. Ty... Akože môžeme chlastať, ale keď nás čaká ešte 40 rokov života, tak nemôžeme Lea chlastať. V útorok o 20:35 na Jojke.